Dámy a páni, nachádzame sa v úseku, kde ešte v piatok. Tento piatok bola metrová voda. Dnes vidíte, že cesta je vyčistená. Naši chlapi z RSUC odtiaľto zo Štúrova od rána tu pracovali. Krajnicu, kde chýbala, doplňali. Priebežne sa to bude doplňať a následne ešte niekoľko dní monitorovať. Som nesmierne rád, že život v obci sa vrátil do absolútneho normálu. Autobusové linky začali fungovať, premávať a takisto aj zásobovanie potravinami do tejto obce. Z tohto miesta sa musím poďakovať pánovi starostovi a dobrovoľným hasičom, že túto situáciu, ktorá tu bola, zvládli bravúrne. Som veľmi rád, že sme tu dnes a stretávame sa na úseku, ktorý je dnes už suchý.